Dobrý deň. V ďalšom videu si povieme niečo bližšie o tzv. Prehľadnom a čistom dizajne. V podstate je to jedna z vecí, na ktorú sa veľakrát zabudá, pretože ešte stále tu je pomerne veľmi veľa web stránok, ktoré síce majú nádhernú grafiku, ale chýba tam určitý odkaz a správne napojenie sa na návštevníka tejto stránky. Čiže veľakrát špičkový dizajn a príliš preanimovaná web stránka s rôznymi animáciami a veľkými vyhláseniami není až tak celkom správne použitie marketingu, ako chcete vplývať na ľudí, ako ich správnou formou sloviť. Takže je veľmi dôležité používať toho správne, čiže nepoužívať príliš veľa obrázkov, príliš veľkých obrázkov, príliš malý text bedzier a podobne. Hej? Čiže mám teraz ukázať dva príklady. Jeden príklad je táto web stránka, tvorba webu. V podstate základ každého webu a väčšieho by mal byť jednoduchý a rýchlosti a čistoť zobrazenia jednotlivých prvkov. Čiže napríklad na tejto web stránke, keď sa vám otvorí, tak máte hneď vo výške očí najdôležitejší odkaz tohto webu a hlavne benefity, ktoré vám môže ponúknuť. Čiže máte tu všetko, čo potrebujete pre úspech na internete a potrebujete následovné vedieť, ako a kde vás ľudia nájdú, mať kvalitne a správne napísaný obsah, mať prehľadný dizajn bez zbytočností. Toto sú benefity, ktoré potrebuje v podstate každá jedna z web stránok. Potom tu máme v pravom hornom menu klasické položky ako domov, kto sme, čo ponúkame, referencia a kontakt. Jedna z veľmi dôležitých vecí, čo sa týka dizajnu, je, že veľmi veľa firiem robí jednu veľkú chybu, že ukazuje prednosti len tej danej firmy a veľmi veľakrát používa slovné spojenie našej, našom, našemu a podobne. Hej. Človek, ktorý surfuje na internete a dá odpoveď na nejaký svoj problém alebo si chce nejaký odkúpiť, tak on hľadá v podstate odpoveď na otázku nejakú konkrétnu a osloví ho len taká web stránka, ktorá mu ponúkne konkrétne riešenie tohto problému. Čiže jeho nezaujíma názov nejakej firmy a že či je 20 rokov na trhu a podobne, ale on potrebuje vedieť, či mu pomôže s daným problémom. Čiže v tomto prípade, keď niekto hľadá tvorbu web stránok, tak je dôležité sa ho pýtať otázky takou formou, ako by ste sa na to pozerali vy, keby ste potrebovali tvorbu web stránok. Druhou web stránkou, na ktorej si ukážeme, ako je rozdelený prehľadný a čistý dizajn, tak v tomto prípade je to teda zelený-html.k, kde máme jednoduchú hlavičku, nepríliš preplácanú obrázkami, jednoznačný názov stránky, vpravo je uvedená veselá rodinka, je tu použitá zelenej farby, lebo sa nám zelený jačmeň. Potom druhá vec, jasný zrozumiteľný nadpis s veľkými písmenami, vhodné medzery, ako vidíte, medzery okolo textu, vľavo aj vpravo. Pre ľudí, ktorým sa ťažšie číta, je toto, si myslím, celkom vhodné. Potom ďalej je v dizajne zakomponovaný newsletter, pomocou ktorého môže uchádzač, návštevník dostávať rôzne tipy. Ďalej tu máme články, popis danej stránky zelený jačmeň. Čiže v tomto prípade ide o veľmi jednoduchú web stránku, ktoré rozdelenie je hlavička s dizajnom jednoduchým, bez animácie, horné menu, obsahová časť vľavo a pravá časť s pravým menu a s ďalšími položkami. To, akým spôsobom sa napríklad používa marketing, si môžete všimnúť aj na iných web stránkach známych, napríklad spoločnosť Apple používa rôzne iné grafické prvky, ale je samozrejme jasné, že spoločnosť Apple používa takisto aj reklamu mimo webu. Hej? Takže ak sa sústredíte len na propagovanie činnosti a firmy z webu, tak je potrebné, aby ste vaše web stránky koncipovali tak, aby človek na nich ostal. A on tam ostane vtedy, keď je web stránka jednoduchá, rýchlo reaguje, rýchlo sa otvára a všetky veci na nej sú jednoznačne jasne čitateľné. Čiže medzery, odsadenia, jednoduché, ľahké farby. Tiež nie je dobré môcť používať agresívne farby alebo zlé vklady. Keď niekto používa príliš veľa červenej, tak to tiež nie je vhodné.
alebo veľakrát som videl zelenú web stránku, na ktorej je žltý text. To je absolútne nečitateľné. Takže základ je samozrejme, vždy najlepšie sa číta tmavý text na svetlom pozadí, konkrétne teda čierny na bielom. A to tiež vytvára určité meno o tom, akým spôsobom sa prihovárate návštevníkom na web stránkach. Takže toľko krátko, čo sa týka základného a čistého dizajnu vašich web stránok. Ďakujem za pozornosť.